mrzí, že primátor Žilón je poslancom a neberie ich za partnerov, keďže od februára, kedy bola udelená pokuta, ja som sa to dozvedel piatok z internetu, ešte pred održaním materiálov. Teraz v podstate sme to dostali pár dní, nemá to niečo, čo by si nad nami a treba to okamžite riešiť a žiadna diskusia teda k tomu už nemohla prebiehať. Neviem, z akého dôvodu to treba utajovať, ale som presvedčený, že sme mali práve o tom vedieť. Do budúcnosti je rozhodne nutné rozmoviť takýchto, či už pokuta, alebo začiatok rôznych správnych konaní bezodkladne, okamžite, do 24 hodín, to môže poslancovať. Návrh uznesenia je postavený pre mňa nerovnateľne, berie na vedomie správnikov dĺžne pokuty. Po 4 mesiacoch od udelenia pokuty, čo sme o tom väčšina poslancov nevedeli, teraz ju brať na vedomie nepripadá nejaké pre mňa priateľné riešenie. Samozrejme, podporil by som zmluvu, tak ako je, avšak bez časti uvedie na vedomie. S týmto ja nemôžem súhlasiť. Ďakujem pekne, pán viceprimátor, nech sa páči.